Takže čaute, v dnešnom videu si ukážeme cvičenia, ako môžeme posilniť hamstringy. Posilnením zadnej časti stehna zlepšujeme stabilitu kolena. Teraz si teda poďme ukázať zo pár príkladov cvičení. Yielding single leg hamstring iso hold. Pätou tlačíme do podložky, zadok tlačíme hore a nezabúdame na poriadny nádych do brucha. Brzdnou izometriou budujeme kapacitu v šlachách a väzoch. Preto je to super stratégia, ako bezpečne zvýšiť pracovnú kapacitu pre absorpciu energie a zvyšovanie sily v rôznych pozíciách. Single leg RDL split stance. Pri tomto type cvičenia pracujeme s hamstringom v jeho natiahnutej pozícii, pričom sa snažíme zachovať výšku pánvy a zároveň pri predklone sa snažíme ju tlačiť dozadu. Single leg RDL. V tréningu na stabilitu kolena je dôležité zapojiť cvičenia v rôznych smeroch, áno, takže aj do boku.